Jou, jou. Hoši a holky. Je to tu. Je to tu. Musím povedať, že napriek tomu, že to musím zase nastaviť, tak... Jako, toto bude... Toto bude možno posledný replay nejakú dobu, ktorý budem uverejňovať. Vzhľadom na fakt, čo všetko sa poudiavalo a babde a ostatné veci, vzhľadom na to, že včera som na tom streame oznámil, že chcel by som fakt ísť aj na iné hry, pretože súhlasím s názorom, že len opustiť kontributorský program je asi málo, že naďalej vysielať hru a hrať to verejne, len podporovanie Wargamingu, a pokiaľ Wargaming nezaujme nejaké stanovisko, aspoň k niečomu preboha z toho, čo sme po nich chceli, tak je to také hodne, že dvojsečné v podstate. Takže lodičky akože sem tam na tom streame určite zahrám, ale asi už asi sa treba pripraviť na to, že asi to nebude akože main event, to čo budem robiť, lebo ako je pravda, že obidva kanály mi vyrástli na loďach, takže ja mám fakt väčšina z vás, by som povedal, že 95% aj na YouTube, aj na Twitchi je tu fakt kvôli loďam, nie kvôli iným hrám. Absolútne nie kvôli iným hrám. Aj napriek tomu, že hry môžu byť zábavné a skvelé, ja tam skúsim ešte pichnúť záznam na YouTube zo včerajšieho streamu z toho Polybridge, aby ste videli, jak vyzerá Božek staviteľ a naživo, ale ako... Inak, aby ste vedeli, pozeráte sa na Embryosa, dobre, s Georgiou. Poslal taký zaujímavý replay, tak na to pozrieme spoločne. Nie je to také, jo. Dneska došli ponorky do Renkedov. Byť je to zaujímavá téma, a celkom taká, že ľudia by si radi to pozreli, a hlavne myslím, že veľa z vás si to aj reálne pôjde vyskúšať. VGčko v podstate implementuje tie ponorky, si myslím, že dojdu veľmi rýchlo do náhodných bitiek, a bude to hodne zaujímavé vidieť, čo to spraví v náhodných bitkách. Každopádne tá fyzicky tá odpoveď Wargamingu, hlavne tá, ktorá bola tá oficiálna, ktorú vymýšľali 2 dni, bola divná. Inak som zabudol možno spomenúť pre tých, čo neviete, tak ako som povedal, že Juro je rasista, tak včera Wargaming oznámil, že Jura vyhodili konečne z programu Community Contributorov. Juro samozrejme nezostal svojej povesti nič dlžný, a v podstate nezvel na to, že sám bol idiot a nazýva ľudí názvami, ktoré sú v podstate akože zakázané a fakt sa nehodia na žiadny oficiálny účet. Lol, ježiš, to bola hneď dobrá! Kámo, tak to je úvod, jak z veľkej knihy. Ničivák a první krev, to je najlepšie, čo môže robiť bitevke. Úplne najväčší top. Dobre ty, dobre ty. Späť Girovi. Juro dal nejaký status na Twitter a napísal, že v podstate bol vyhodený len kvôli tomu, že tam mal nejakého podrazáka u seba. Takže absolútne si nepriznal vinu. Predtým vraj dal nejaký status, kde sa ospravedlňoval, ale vzhľadom na to, že on to v podstate celé zjednodušil na spôsob, že aktuálne som vyrageoval, lebo CTčka odišli, a to, že som im vynadal za to, že odchádzajú, lebo som si z nich akože som ich nazval všetkým možným, že na čo sa to hrajú, tak akože on trošku zabudol, že tie komenty, ktoré mu boli vyskrinované, boli niekoľkoročné, to je akože on pravidelne, to nebola jedna vec, to bolo doslova, že pravidelne. Tak pravidelne, dokonca častejšie ako Wargaming dokáže urobiť shitstorm na akom, fakt, akože v anglicky majú na to geniálny názov, že PR disaster. To znamená, že v podstate ako... To, Akizuki, počkaj, tu normálne sa mi zasekla myšlienka. Akinu som to nečakal, čakal som... Tamto dedečko nemecké som bol vidno, aj tie 3 bitevky, čo tam sú, ale Akinu to nie, uha. No. A to som sa už tešil, že toto bude také nejaké akože pokludnejšie. Asi nie. A Girovi fakt len toľko, že robil to pravidelne, vyhovoril sa teraz nejakého podrazáka u seba akože na kanále, že niekto bonzol. Je to blbosť proste, nemôžeš pravidelne žiť, to posielať do plynu a nazývať Černochov proste slovičkom na N, keď je to doslova na Twitchi, je to úplne že zabanovaný výraz normálne priamo v čete, a pokiaľ by dokonca streamer to používal ako slovo, tak tam je... Tak tam niekde v klauzulách je, že toto sa presne považuje za už tak hrubé porušenie pravidel, že to je nové vymaz kanála, takže...
Nemusí byť, ale môže, je to tam uvedené, tak je to tam proste, je to v prúseri. Na bylo to robo pravidelný na tom svojom Discorde, verejnom, pripomínam, verejnom, takže... Vyhovorať sa na to, že teraz ho až niekto podrazil, no... Áno, je pravda, teraz ho až nahlásili, dorobil to ale dlhé roky, to nebolo preto, lebo zrovna chytil slinu a vyrageoval pri niečom, takže... Proste čavo nenasypal si ani po podrožku na hlavu, nepriznal si de facto absolútne skoro žiadnu vinu a... A mal vybavené a hotové, tak to je proste bolt. Tak de facto Wargaming prišiel de facto posledný veľký kanál, ktorý mal so značkou CC. Tak ako som to aj bol písal a vyjadroval som sa medzi kontributormi dokonca. Dokonca sme to včera tak nejak riešili mimo samozrejme streamu, že svetové kontributorov 230 niečo, alebo 200, tak nejak to vychádza. A na Discorde, tom Discorde, kde sú kontributori spojení s Wargamingom, je, aby ste vedeli, v čase, keď sme tam boli my, to znamená ešte pred pár dňami, bolo 97 kontributorov z 230, to znamená viac ako 130 kontributorov absolútne není v žiadnom kontakte s Wargamingom. To je presne to, že VGčko proste doslova akože odpadlo status CC a dneska majú CC fakt ľudia, ktorí absolútne buď nevedia hrať, alebo sú absolútne úplne majú nulový prínos pre akúkoľvek komunitu. To je proste čisto len platenie, to je doslova hrať s výhodami. Takže mali by to premenovať, to CC by mali zmeniť na nejaký ja neviem, playerový, som, ja neviem, jak to teraz mi vypadlo to slovičko, jak sa povedal, boha výhody. Advantage si tuším, áno, na nejaké PVA by to tam mali premenovať na mesto CC a ono by to splnilo asi to, čo to robí. A potom kľudne to môže dávať každému, kto má na streame svojich 20 ľudí a teší sa z toho, že v podstate streamuje šialené veľa ľudí vo hru a dokopy majú sice pár tisíc ľudí online celkovo, ale akože tak no. Každopádne, ja by som fakt len dovolím také nejaké dovysvetľovačky k tomu. Vec, ktorú možno viete, možno neviete, je, že už to preberajú akože svetové stránky, alebo aj lokálne, čo týka herného priemyslu. Komentujú to, čo sa deje vo Wargamingu. Veľká akcia, dneska aj Jingle zúverejňoval, veľká akcia je v podstate na to, aby ľudia nahlasovali Wargaming minimálne na PEGI agentúru. PEGI je tá agentúra, ktorá vymýšľa rating do hry, to znamená od koľkých rokov je prístupná hra. Takisto sa to vlastne bude diať na Serbia agentúre, ktorá vlastne vytvára ratingy pre dané veci pre americký trh. To znamená, v Európe je to proste rejtované pre 7+, vzhľadom na mechaniky v hre samozrejme by tam mohlo byť 18+, takže to je aktuálne veľká akcia, že aspoň nech to Wargaming nejako proste kurva zabolí, keď sa nemenia zmeniť žiadnym spôsobom, tak nech aspoň tú hru fakt neponúkajú deckám kompletne v Európe a okolo, pretože v Belgicku to síce nemôžete ponúkať tieto veci, alebo niekde je to zakázané, pretože Holandsko, Belgicko vám dojem, a v Británii aktuálne sa uvažuje o tom zákone, že bude totálne schválený, to znamená, pokiaľ ten shop vyhodnotí, že ste z tej IP adresy, tak vám neponúkne práve tie kontejnery, ako keby ani vám ich nezobrazuje ako reálnu možnosť v obchode ich kúpiť, takže nemáte šancu sa k tomu dostať, ale kým takýto zákon nejaký bude schválený, netýka sa to samozrejme len Wargamingu, toto sa týka ten gambling a tá monetizácia sa proste týka fakt viacerých hier, tam je to tuším najvypuklejšie, to tuším akurát na FIFA. Mám taký demo, bo FIFA je prístupná od 3 rokov dokonca a ako to gamblovanie s tými kartičkami je extrémne. Takže ide o to, že toto hráme my a proste je to fakt jeden z tých hlavných problémov. To je možno taký ten fakt úplne ten najviac amorálny problém v celej tej hre, pretože hráči vrátane mňa samého do tej hry pravidelne dávali peniaze. Dokonca ja som to aj včera spomenul na streame, ja mám aktuálne sa bude, ale dnes som to tiež spomenul, dokončovať kampaň na konci tohto mesiaca alebo súťaž teda, ktorú som vyhlásil ešte na 3.7. na moje narodky. Kto z vás má Tachibanu alebo Tachibanu Limu, môžete ísť zahrať do náhodnej bitky, kto dá čo najväčší možný damage s dvojkovým dedečkom v podstate, dostane odo mňa cenu, prvé miesto má osmičkovú bitevku podľa vlastného výberu, alebo teda osmičkovú loď celkovo podľa vlastného výberu, druhé miesto je sedmička, tretie je šestka. Už sú tam nejaké screenshoty, je to priamo na fore. Takže áno, takisto ja bohužiaľ tak vzhľadom na túto situáciu by bolo najlepšie ako tie lode ísť nekúpiť, ale viete, tá súťaž bola vyhlásená mesiac predtým, než sa tento prúser stal. Kto to mal vtedy vedieť? Hej? My sme mali problémy s Wargamingom dlhodobo, ale to, že v podstate my to budeme riešiť tým spôsobom, že sa pokúsime aspoň niečo zmeniť tým, že odídeme,
Nech fakt to není len také, že hráš tú hru a nadávaš na ňu od večera do rána do večera a snažíš sa im len niečo napísať, oni stále nereagujú. Takže snažili sme sa, jediné čo sa nám podarilo dosiaľ je to, že pridali ďalšie dve možnosti na získanie Missouri okrem lootboxov a dokončenie kampane cez internet, kde to bude samozrejme ale časovo obmedzené, alebo teda časovo naviazené, že tá kampaň sa bude otvárať tuším každé 2 dní nová, takže to sa nebude plniť ani v hre. Preto predpokladám, že hlavne víkendoví hráči, ktorí chodia hrať túto hru, to znamená všetky tie lamy a podobní ľudia, čo nečítajú články, nepozerajú videa, neriešia nič, tak tí zase dopadnú spôsobom, že tí proste aj tak využijú len tie lootboxy alebo tie náhodné balíčky, pretože oni nebudú mať čas na to, aby klikali na nejakú kampaň na internete, na to, aby sa im... A pozor, keď urobíte kampaň, dostanete Missouri zadarmo, vy dostanete možnosť si ju kúpiť. To je tá výhoda, prečo vlastne chcete hrať tú kampaň. Aby ste si potom dostali možnosť si ju reálne kúpiť. Za dublony teda. A čo samozrejme ešte musíte oznámiť pre istotu podpore, kde musíte akože slavnosti napísať, že práve som dokončil kampaň, prosím, mám dublony nabité na účte, vymente mi to za tú Missouri pre istotu. Takže Missourka vás bude stať 19,5 tisíca dublonov, lebo je to 19 200 lot 300 dublonové port alebo miesto teda v prístave. Predtým bola za 750 tisíc fríček, čo samozrejme vychádza trošku inak, ale veď budíš. A aj tak hovorím, ako predpokladám, tým, že väčšina ľudí sa nestará o veci, ktoré sa deje okolo nich, je to vidno aj na reakcii fakt niektorých tých, aj tých, čo ostali v programe, že ich to nezaujíma, čo sa deje okolo. Im je vlastne jedno, čo podporujú a im je to vlastne úplne jedno. Oni hlavne, že môžu mať pár vecí na účte a aj so Satanom by sa dali dokopy. A to je úplne jedno. Tak tým pádom fakt väčšina takýchto presne ľudí dojde a povie si, nemám čas to robiť, takže dávaj mi ten boxík, však mne to určite padne. A ja vám garantujem, že Facebook zaplavia kompletne informácie o tom, ako si ľudia pokupovali kontajneriky a určite niekomu to z tých prvých padne, ale pripravte sa na to, ja som to včera spomínal aj na streame, že drvivá väčšina ľudí zaplatí pekne veľké peniaze na to, aby sa dostala k Missouri cez tie lootboxy, pokiaľ tam nebude stanovený limit, tak ako bolo na Johan Davidovi, že 72 alebo 75 kontajnerov, takže de facto to stalo dokopy až 75 tisíc, väčšina ľudí to mala fakt od 50. miesta vyššie, tak si potom prosím zrátate, že 50 tisíc dublonov stojí 160 eur, na české koruny je to 4 niečo tisíc, tak si potom akože buďte pripravení, že fakt veľa ľudí doslova náchylných na gambling, od detí alebo veteránov alebo starších ľudí, ktorí hlavne hrajú túto hru, si proste v nejakom momente povie, už som do toho dal toľko peňazí, aj keď mi zatiaľ nepadla, že už to proste dokúpim, pretože potom čo som všetko potváral na lootboxoch a okrem žiadnych blbostí mi nepadlo nič normálne, tak už sa mi neoplatí dokončiť tú kampaň a kúpiť si Missouri za plnú cenu, risknem to a skúsim ju vyťahnuť z toho kontenera, nech neprerobím aspoň tak veľa. Takže predpokladám takéto podobné nejaké štýly a praktiky, čo už v podstate len deklaruje to, že Wargaming nemieni sa zmeniť. Ospravedlnenie celkovo žiadne nebolo, ani pre nás, ani pre nikoho. Prísľub o tom, ako budú počúvať hráčov, nepočúvali doteraz, takže bohužiaľ, ale mi to strašne ľúto, ako po rokoch brania tejto hry a vybudovania kanála a všetkého vedieť, že mi viac ako trojročná robota toho, čo som všetko robil vlastne v prdeli, pretože oni to dohnali do takej absurdnej proste formy, že to ako ja neuveriteľne bojujem s tým, či vysielať alebo vôbec nevysielať lode, to vy si neviete predstaviť. Ja som včera tam mal aspoň ešte cez 120-130 ľudí chvíľu, ale ja si myslím, že pokiaľ fakt ostajem na iných hrách, tak ako ten počet aj z vás, ktorí chodíte na tie streamy, proste bude klesať, keďže ako lode sú to, čo vás zaujíma hlavne a kým vôbec nejakí fanúšikovia nejakí dojdu noví alebo followeri a sledovatelia, tak si sa treba uvedomiť, že nevysielam sám na tom streame a tých ľudí, čo vysielajú kadečo, je proste hodne veľa, takže není to ani jednoduché rozhodnutie, ani ľahké, ani hovno a je to dosť, je to za poslednú dobu toho fakt je strašne veľa a fakt som nechcel, aby to dopadlo až do takýchto rozmerov šialených. Není mi to ani príjemné, ani si neviem predstaviť nejako. Doslova aktuálne nevidím svetlo na konci tunela a celková reakcia Wargamingu ma sklamala a podobne, takže tak no. Je to ťažké, ja aktuálne fakt je to akože, je to také, že nechce sa ti veľmi. Hovorím, tá hra mohla byť, ja si viem tú hru predstaviť asi v miliarde iných modov. Viem si doslova predstaviť, inak viem si doslova predstaviť to, spojenec, holzy, pekne.
Viem si fakt predstaviť, keby tá hra bola prerobená tak, že lode, ja neviem, tier 1 až 5, prvá svetová vojna, tier 5 až 10, alebo 5 až 9, alebo 8, druhá svetová, tie, čo existovali lode, prémiovky by boli len tie, ktoré v podstate akože neexistovali nikdy, by boli za nejakú hernú menu, ja neviem, oceľ, alebo uhlie, alebo čokoľvek, alebo frička, to by boli tie blueprintové lode, normálne strome by boli tie, čo fakt existovali, a potom by si kľudne mohol pridávať ďalej, tier 10, 11, 12 môžu byť kľudne lode, ktoré napríklad končilo by to Yamatom a tieto tri ozajstných lodi, ktoré plávali na mori, a potom by si kľudne mohol mať v lode, ktoré boli plánované, že sa postavia, ale nikdy sa nepostavili. Či už vzhľadom na priebeh vojny, alebo vzhľadom na dohodu o tom, že väčšie diela proste sa stávať nebudú, alebo úplne proste sa neprekločí nejaký kaliber tých diel. Pardon. Takže úplne kľudne to mohlo byť, mohli ísť ďalej, 3.11 mohla byť kľudne Shikishima, mohla tam byť kľudne tá Satsuma, alebo jak to nazvali, úplne kľudne mohol dojsť ten projekt H44, alebo ak to volalo s nejakými veľkými dielami. Čokoľvek to mohlo pokračovať, dokonca kľudne mohlo to ísť ďalej, takisto ako War Thunder, kľudne to mohli dopredávať až do Moderna, to znamená tiery, ja neviem, tiery 12, 13, 14, 15, 16 by boli lode, ktoré by išli postupne, 60. roky, 50., 70., 80., 90., kľudne mohlo byť, ja neviem, tiery 17 mohla byť proste už moderné veci a končil by si aktuálne na tých lodiach, ktoré sú momentálne dneska, ja neviem, napríklad USS Umwalt a podobne. Je to možno divočina si to predstaviť, ale predstav si, že máš tak komplexnú námornú hru, že v podstate aj keď vyjde nová technika von, tak ty ju dostaneš do hry v nejakej podobe. Hej? To by bolo proste pre hráčov a pre každého, kto miluje námorníctvo, by to bola úplne najlepšia hra na planete. Predstav si, že by si mohol vybrať módy, ktoré chceš hrať, to znamená nie Epicentrum, nechceš hrať, ja neviem, lokálne počasie, predstav si, že si zaškrtneš mapy, ktoré chceš hrať alebo nechceš. Že sú mapy, ktoré hrať nemáš a ich hrať nechceš. Predstavte si tieto veci, tu je tak miliarda vecí, čo sa s touto hrou dalo urobiť. Tá hra by bola famózna, predstavte si, že by niekto z tých idiotov v tom Petrohrade zaplatil reklamu, keď boli za posledné roky filmy ako Battleship. Nešlo o to, že sa Missouri otáčala na kotve, išlo o to, že tam bola Missouri. Predstav si, že pozeráš ten film a na konci dostaneš reklamu, chceš hrať Missouri, poď v World of Warships. Predstav si, že pozeráš Bitva o Midway, teraz prerobený to nový film. A predstav si, že zasa reklama na lietadlovky, reklama na celú hru. Hej. Takisto, Greyhound s Tomom Hanksom. Dedečko 3D Fletcher, prečo nemohla byť rovno k tomu reklama na lode? Veď to bola... To doslova to bol čistý marketingový zárobok, len to čistý. Malo si to mať asi tak 5-násobne viacej hráčov. A v prípade toho, že by proste tí kreteni počúvali, fakt počúvali to, čo ľudia chcú a to, čo chcú hráči, tak tá hra mohla mať tak neskutočne pozitívne ohlasy, jak v prvých rokoch, keď vznikla. Toto mohla byť neuveriteľne skvelá hra, neuveriteľne skvelá hra. To, že sa z toho stala doslova dojaca krava, alebo doja fakt tých ľudí úplne do nepričetná, to už ako... To je moc. Kým to robia dospelým ľuďom, doslova, že dospelým, že keď si proste, keď chceš, máš peniaze, chceš si kúpiť, kúp si. Zarobil si si na to, so svojimi zárobkami a peniazmi, rob si, čo len kurva chceš, je to na tebe, čo len chceš. Ale fakt proste, pre tých náchylné... osoby na gambling, starších ľudí. Dobre viete, že tí starší ľudia sú náchylní na kupovanie úplných pičovín a la šmejdi, veď Ježiši Kriste, veď tí dôchodcovia pokupovali veci, ktoré by v živote nikomu nebolo napadli kúpiť hrnce za 40-50 tisíc preboha. To je, ako, a na týchto ľudí, keď vieš, že jaká fakt staršia komunita ľudí to hrá, milión veteránov máš hre a ešte to ponúkneš deťom od 7 rokov a v žeťa nepáli ani tá kožená hube, kávo. A furt to zvyšuješ, predtým bolo sem tam, lootbox začal niekedy pri Halloweene, kávo. Ale odvtedy zvyšuješ všetko, čokoľvek nové dojde do hry, to už není, že môžeš si vyjazdiť. Jako pamätáte si, že došli do hry nové národy a bolo to spôsobom, že môžeš si vyjazdiť od 4 po 7, po 8, pokiaľ splníš misie, žiadne blbé lootboxy za peniaze, a hneď v ďalšom peči alebo v ďalšom update si to mal až po 10, vyskúmateľné zadarmo. Posledných niekoľko pečov, vždy keď došiel nový národ, príkladne títo Holandiani naposledy, presne máš, môžeš si títo vyjazdiť 7, mám dojem, ale skončíš aj tak, že pokiaľ chceš 9 rovno, tak otvor si lootbox a vlastne oficiálne to budeš mať zadarmo až o 3 mesiace neskôr.
Takže pre istotu, aby ťa sralo, keď náhodou nejaký duchaprítomný to kúpi, tak aby si to videl hra, aby ťa to lákalo si to kúpiť tiež. A videli ste, na koľko tých pokusov väčšina ľudí skončila pri Johanovi Devitovi s dublonami, pritom je to loď, ktorá bude zadarmo, hej. Ja som vám to ukazoval vždy na streame len kvôli tomu, že mi Wargaming dával dublony, takže ja som si kúpať nemusel a vždy som hovoril, nerobte to, tá loď je zadarmo, to fakt ani dublon do toho nedávajte. Koľko ľudí ale tam reálne tie prachy nasypalo. Takže to je proste hnus najväčší. Tak to je práve to, čo všetkým vadí. Oni to už úplne, tako no limit, fakt. Alebo ak sa hovorí, že sky is the limit. V tomto prípade. Hru som veľmi neskomentoval. Zatiaľ. Ja musím samozrejme povedať, že ja som sa musel v poslednom videu trošku vykecať. A tá Georgia bola zahraná veľce pekne, pretože 3 kily. Sice není Kraken štandard. Jak to býva, ale počkaj, takto to máme tie screenshoty, dva, jo. A tak o to bol hneď prvý ničivá, Gelbing, Shima, pomer, mesečo sa za magii. V tabulke prvý, poťahal pekne, 6 úspechov, to znamená ničivačik, spojenec, close quarters, to znamená, Krista, zabite sekundárkov, boj na krátku zelenosť, fakt netušíš, aký je teraz preklad. Úplne som vymletý, lebo som bol naštartovaný na úplne inú tému, čo som hovoril. Dreadnought, je tam první kreva, veľká ráže, takže všetko možné, čo tam mohlo byť, tam je fakt chyba, tam len úspech Kraken, keby náhodou. Inak damage s devinou Georgiou, super, 2 kilečka, doma nastrelané, zahrané úplne úžasne. Fakt, super, dobre to bolo, úplne si myslím, že top. Ako som bol spomínal, na chvíľku loďky offline. Určite pohrám, dojdem na stream, zahráme 2-3 hry a vypnem to a idem rád niečo iné, alebo rovno dám niečo iné. Ako fakt, pripravte sa na to. Včera už som dostal asi miliard návrhov na to, čo všetko môžem hrať. A čo by ľudí reálne bavilo pozerať, hovorím, včera som skúšal Polybridge, tak vám to ešte hodím ako ten záznam, kto to nevidel. Len vystrihnuté to, čo sa tam robilo, aby ste pochopili. Jaký veľmi som dobrý v každej hre, ktorú hrám. Neviem, prečo mi teraz zabehlo, absolútne nechápem. Keď to sobe hovorím ako takéto superlatívy. Každopádne, tak no. Tak. Nemám, čo by som k tomu ešte potom všetkom dodal. Jedine to, že pokiaľ máte kontakt ešte niekto, dodatok, keď niekto máte kontakt na stránke ako Sektorovská herná zóna, Playzone, alebo Indian a podobne, kľudne pošlite kontakt. Ja som sa snažil napísať, aby to uverejnili aj v rámci československých médií, alebo gameových stránok, alebo gameových vlastne týchto vecí niekto. Je to pravda, na zdravie sám sebe hovorím. A jediný, kto mi odpísal, je Playzone, že teda normálne tieto články nerobia, ale pokúsia sa to teda uverejniť. Uvidíme, či to bude alebo nebude. Nejde ani tak o to, že nejak by to s Wargamingom zamávalo, fakt zamáva len to, keď pôjdete na stránku PEGI agentúry, keďže sme Európania a nahlásite Wargaming na to, aby zvyšila rating tej hre. To je vec, ktorá by, to je jediná z tých možností, ktorú v podstate máte, pretože väčšina ľudí, čo sleduje videa, je väčšina ľudí, ktorá pozeráva streamy, je zrovna tá časť hráčov, ktorá sa tej hre venuje. Takže vedia, kde je problém a vedia, čo sú novinky. A tá časť hráčov je schopná niečo neplatiť do hry najbližšiu dobu. Lenže Wargaming to zameral práve na nových hráčov, ktorí nemajú tušenie, že niečo také je v hre a niečo je tu špatne. Takže už len tým, že by sa zvyšil rating, tak by ten prísun nových hráčov sa veľmi výrazne obmedzil. A to je fakt jediná vec, čo by Wargaming zabolelo, keby to pocitila aspoň krátkodobo na vlastnej peňaženke, na vlastnom účte, že ten cashflow, tento peniaz by sa proste spomalil. Inak bohužiaľ. Inak sa to proste nedá urobiť. Takže odkaz na priamo na PEGI agentúru vám kľudne hodím po toto video, kto chcete sa pridať. Je to zadarmo, stačí len napísať, že chcete, aby to zvýšili rating a odoslať. Nič tam netreba aj nerobiť. Čím viacej odoslaní tam bude, tak tým väčšia šanca, že sa to fakt akože budú tým zaoberať. Robia to už aj na všetkých ostatných forách. Aj anglických, aj amerických, každý pre svoju agentúru. Je to rozbehnuté. Ponúkam vám to takto v poslednom videu, takže určite nejaké video do budúcnosti uverejním. Určite hrať tie lode sem tam fakt zapnem. To akože áno, ale budem sa fakt snažiť hrať prioritne čokoľvek iné, len niečo od Wargamingu. A to som si fakt myslel, že sa možno vrátim na tie tanky. S tým 100% winrateom. A že zoberiem druhý účet a pôjdem si robiť halúze na tankov, ale keďže tanky majú podobný púser, jak lode, tak
a furt je toho istého satana, tak čo už. Dobrož, trošku melancholické, trošku smutné, každopádne hra pekná. Díky moc za vaše replay aj doteraz. Kodiky došli komplet, takže už to bude len for fun komentovanie a ešte vyhodnotíme súťaž potom na konci. Začiatkom za 1.9. vyhodnotíme súťaže a tak. Oky, doky. Tak zatím, chlapče, devčatá, majte sa a počujeme sa na streame. Pa!